Zdravím, dnes by som chcel zrecenzovať tento kukry nôž. Kúpil som ho nedávno na e-shope armyshop.sk. Prišiel celkom rýchlo, čo ma potešilo. Takže ako prvé rozoberiem toto púzdro z nejakej syntetickej kože. Nie je to nič úžasné. Je tu prievlak na opasok, celkom široký, čo sa môže hodiť, ak máte hrubší opasok. Tu dolu je ešte nejaké očko na uchytenie o stehno nejakým parakordom, šnúrkou alebo tak. Celé sa to uzatvára týmto cvokom, ale púzdro ako také od výrobcu úplne nepoužiteľné nakoniec, nakoľko tento cvok, je tam úplne zbytočný, keďže nôž sa dá z neho vybrať pohodlne aj bez odisťovania toho cvoku, ako by to malo originál slúžiť na to. Takže úplne nepoužiteľné. Stade vám ten nôž akurát môže nejakým spôsobom vypadnúť. Voľne tam pláva v tom púzdre, takže každopádne by som odporučil buď kúpiť iné púzdro, alebo po prípade si ho doma vyrobiť. Čo sa týka noža, predajné označenie Dika Deer, neviem aký to má súvis s týmto nožom, lebo absolútne nič z jelenia sa na tom noži nenachádza. Pochopil by som to aspoň, keby tam bola rúčka z parohu alebo niečo podobné, ale tak o tom neskôr, k tomu sa tiež dostanem. Výrobca udáva celkovú dĺžku noža 32 cm. Ako môžeme vidieť, táto dĺžka od výrobcu sedí. Hrúbka čepele, respektíve šírka v tejto najširšej časti výrobca udáva 3,5 cm. Vidíme, že tu sú 4 cm. V tejto časti sú to pre zmenu tie 3 cm necelé. Čo sa týka hrúbky, nie je to nejaký extra hrubý nôž, ale nie je zase ani natoľko dlhý, že by to potreboval. Hrúbka čepele je 3,5 mm. Je to vyrobené z ocele. Výrobca udáva 440, nič konkrétnejšie neudáva. Prišiel ten nôž už nabrúsený, čo ma celkom prekvapilo, nakoľko je to neznámy čínsky výrobca. Celkom slušne nabrúsený. Neviem, vyskúšam, čo to spraví takto s papierom. Celkom slušne reže ten papier. Netrhá, ale reže. Takže myslím, že je celkom slušne nabrúsený od výroby. Čo sa týka rukovete, je to plast. Celkom nevyzerá až tak robustne, je to také... Nespoliehal by som sa až tak veľmi na to, nakoľko to nie je ani full tank. A fakt je to plast. Tu vidíme ten spoj. Keď prišiel ten nôž, tak bola rukoveť trochu doškriabaná a tieto spoje neboli úplne zlícované, nesedelo to úplne presne.
Čiže som to troška prebrúsil brúsnym papierom, vyleštil. Myslím, že to vyzerá celkom dobre. Originál je tá rukoveď celá lesklá, ako sú tieto drážky. Neviem, či to vidno na videu. Ja ju už mám momentálne v matnom prevedení po tom vybrúsení. A myslím, že to vyzerá celkom v poriadku. Neviem, čo sa týka nejakého pracovného zaťaženia, nespoliehal by som sa na to, skôr krájanie, rezanie, na to určite áno, ale nejak sekať, štiepať drevo s tým neviem. Vyskúšam, spravím nejaký test s týmto, uvidíme. Každopádne za tú cenu je to taký nôž, aj keby ste ho mali len niekde vyložený na poličke, za tú cenu myslím, že to stojí. Vyšlo ma to nejakých pár eur, 13 eur tento nôž. Takže ak máte radi kukry do zbierky, určite sa oplatí. Ďakujem.